piatok 30. augusta sa minister obrany Slovenskej socialistickej republiky zúčastnil neformálneho zasadnutia ministrov obrany Európskej únie, na ktorom opäť hájil slovenské záujmy a suverejnú politiku našeho socialistického zriadenia. Vyzdvihol potrebu boja za mier a jasným hlasom vyslovil pozitívnu správu o svojich kolegoch v Európskej únii, ktorí už začínajú rozumieť slovám predsedu Slovenskej národnej rady a premiéra Slovenskej socialistickej republiky Roberta Fica. Augusta zverejnil provládny a proruský internetový web e-report tento článok s názvom Keď Fico hovoril, že vojna na Ukrajine nemá vojenské riešenie, bol za proruského. Dnes to tvrdí už aj Eurokomisia. Hneď na prvý pohľad usmerňujúci nadpis článku nám potom v texte hovorí o tom, že je to vlastne len Robert Kaliňák, ktorý to tvrdí. A samozrejme, dôkazy a zdroje tohoto tvrdenia článok neobsahuje. 31. augusta potom YouTube kanál vládnej strany Smer sociálna demokracia zverejnil video, na ktorom nás Robert Kaliňák oboznamuje s priebehom neformálneho stretnutia ministrov obrany Európskej únie, ktorého sa zúčastnil. Teda sú za informácie s tým Nord Streamom, pretože to je európska infraštruktúra a neviem, že by niekto dal zelenú na to, aby sme tolerovali útoky na európsku energetickú infraštruktúru, alebo ako to vyriešime, alebo to prehliadneme len preto, lebo momentálne sme v spore s Ruskom, ktoré napadlo Ukrajinu. Je to také zvláštne, to bude dávať precedensy do budúcna, ktoré sú neprijaté. V prvom rade je dobré si všimnúť samotné vystupovanie Roberta Kaliňáka v tomto videu. Jeho tichý a upokojujúci hlas navodzuje atmosféru niečoho tajného, neverejného, niečoho, s čím sa zveruje iba nám, divákom. Hovorí k nám z pozície človeka, ktorý bol niekde, kde sme my nemali šancu byť a on je ten, ktorý nám to celé sprostredkuje. Mimochodom, zabudol na to, že na otázky sú tu novinári a nie on. Celé to vytvára dojem akéhosi spiknutia, v tomto prípade spiknutia v zákulisí neformálnej rady Európskej únie, ktorej bol súčasťou. Snaha o vytvorenie dojmu, že sa jedná o spiknutie, je jedným zo základných prvkov pri vytváraní konšpiračného myslenia u ľudí. Týmto smerom sa vydala strana Smer už dávno pred voľbami v roku 2023 a pokračujú v tom aj naďalej. Ale to len tak na okraj. Téma konšpiračných teórií a konšpiračného myslenia je rozsiahla téma, ktorá by si zaslúžila o mnoho viac času. Dôležitejšie je, čo vlastne Robert Kaliňák povedal. Stanovisko Roberta Fica pred rokom a pol, že vojna na Ukrajine nemá vojenské riešenie, bola označená ako proruská v tom čase. Dnes už je to stanovisko komisie, tak ako sme si to dnes povedali, že áno, to vojenské riešenie nemá. Koľko mŕtvych muselo prísť na tomto bojisku, aby sme zistili to stanovisko, ktoré bolo známe už pred rokom, že to bude jasné. Skrátka, vtedy sa urobili chyby v tom, že nezačali rokovania o mieri a dnes sa to k tomu nejako neblíži, preto vlastne ten tlak na tie rokovania musí byť o mnoho väčšie. A na obidve strany. Ale pre mňa je tento posun smerom k tomu názoru, ktorý my hovoríme už rok a pol, že to nemá vojenské riešenie, zaujímavý a možno aj celkom ma naplňa optimizmom, že nakoniec prídeme na správne riešenie aj tu v Európskej únii. Ďakujem. Môže v komisii to takto konkrétne teda, alebo že kto za komisiu to takto povedal? No, tak predsedajúci teda, Jozef Borel. Jozef Borel povedal, že proste áno, aj on hovorí o tom. Dovolím si to citovať, aby som to správne pochopil, že to vojenské riešenie je proste problematické. Svojím vyjadrením sa snažil vytvoriť dojem, že Robert Fico je ten, ktorý v myslení predbehol ostatných a tvrdil niečo, na čo členovia Rady Európskej únie prišli až teraz. Pokiaľ by som bol nadšeným voličom Smeru a bezbreho veril predstaviteľom vlády, tak by mi takéto vyjadrenie stačilo. Ale nie som. Zahraničné médiá píšu niečo trochu iné. Vlastne tvrdia presný opak a výsledky tohoto neformálneho stretnutia ministrov obrany Európskej únie tomu aj nasvedčujú. Cieľom Európskej únii je vycvičiť 60 000 Ukrajincov. Borel chce riešiť navýšenie kapacít. Podľa Borela bolo v posledných dňoch jasne vidieť, že chce ruský prezident Vladimír Putin uvrhnúť Ukrajinu do tmy a zimy zničením veškerej energetickej infraštruktúry. Ukrajina sa môže úspešne brániť len vtedy, keď má našu podporu, dodal Borel. The most important one is
European Union military support to Ukraine. We will discuss how to increase our training mission. The target is about 60,000 soldiers trained. We will increase this target. This is the most successful training mission ever done by the European Union. We will discuss about the possibility of opening a cell in Kyiv in order to increase our coordination with the Ukrainian armed forces there. Yesterday, Minister Kuleba was asking about the delays on supplying ammunition, supplying the material that has been promised. We will have a meeting in order to assess where we are in our commitments and how we can increase it. We are supporting Ukraine. We are not in war with Russia. We are supporting Ukraine, but there are different means of supporting Ukraine. And one of the most important means is to train their soldiers and provide jet fighters. That's what we are doing. Podľa článkov zo zahraničných serverov sa teda na neformálnom stretnutí ministrov obrany Európskej únie jednalo o navýšení počtu vycvičených ukrajinských vojakov s silami Európskej únie, ďalej možnosti výcvikových centier priamo na Ukrajine, na čom by sa ale muselo zhodnúť všetkých 27 ministrov, a v neposlednom rade o bezpečnosti v oblasti Červeného mora. A to mi ako umiernená rétorika Josefa Borrella, ktorú nám prezentoval Robert Kaliňák, naozaj nepripadá.